fíha, no tak ale my máme zase básku šťavnicu. 125 korún, prosím ťa, to je koľko eur? Žreka. Česká špecialita knedlové pšozelo. Takto ale nech si prídu dať naše brinzové halušky poriadne. Wow, to je zámok. No tak počkaj, počkaj. Ale náš bojnický, ha. Pekná príroda, vieš čo, ale zimu tu majú väčšiu ako u nás. No, urob mi fotku, ale opváž sa, by som tam mala dve brady. Čo nie je to, bavíš na tom jeho autičku? No a kto vybalí ten kufor? Ja nie. Ale pozerala som ďalšie výlety. V listopadu by sme mohli ísť zase napríklad Lednice, Buchlovice, Mikulov, Baltice.